Takže, ešte raz krásny večer. Dnes sa budeme baviť o projekte Skyway s tým, že ja konkrétne so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už vyše 3,5 roka. Úplne aktuálna novinka, bude sa meniť názov spoločnosti Skyway Capital na Skyward Community, čiže v podstate nič sa nezmení, len ten názov, ale tieto veci sú skôr potom na technický webinár, tak najbližší technický webinár by mal byť o týždeň a tam viac bude k tomu určite povedané. Čo chcem na úvod povedať, že dnes sa celý čas budeme baviť o doprave, o tom, aká je aktuálna situácia, aké je aj riešenie, pretože to, že tá doprava stále viac a viac zlyháva, už badať zo všetkých strán, ale je už na to riešenie, aké výhody nám prináša práve táto nová inovatívna technológia Skyway a potom aj aká obrovská príležitosť sa tu ponúka pre všetkých ľudí, ktorí pochopia ten zmysel tejto novej dopravy a hlavne tú potrebu, aby som povedal až nutnosť, takže je tu spojená potom aj veľmi zaujímavá príležitosť, kedy každý, kto sa rozhodne podporiť túto dopravu, tak bude z toho dlhodobo profitovať. Takže tá najzaujímavejšia časť bude určite nakoniec. Čo sa týka mne tento projekt doslova zmenil život o 180 stupňov k lepšiemu, či už finančne, ale aj tým, akých ľudí som spoznal, aj to, že môžem cestovať, napríklad toto je fotka z Berlína, kde bola výstava Inotrans, o tom si tiež ešte niečo dnes viac povieme. A aj tento rok budú tri dôležité udalosti. Jednak v lete bude Ecofest v Bielorusku ako tradične, o tom tiež určite poviem ešte viac. Potom bude ten spomínaný Inotrans, poradí už tretíkrát sa spoločnosť Skyway zúčastní tejto významnej medzinárodnej výstavy, to bude v septembri tohto roka a potom aj v október-november bude Expo. To je celosvetová výstava, ktorá prvýkrát bude v arabskom svete, konkrétne v Dubaji a aj tam Skyway bude mať svoje zastúpenie, takže každý, kto chce vidieť túto dopravu na vlastné oči, tak môže sa rozhodnúť zavítať na ktorúkoľvek z týchto akcií, kľudne aj na všetky tri, ako pôjdem určite aj ja. Ešte v krátkosti k tej aktuálnej situácii v doprave, aj keď myslím, že to bude v tých ďalších snímkov, takže pôjdem radšej podľa snímkov. Máme tú prezentáciu novú, aj keď aj tá sa trošku ešte upraví v najbližších týždňoch, ale poďme podľa toho, čo máme na snímkoch. Takže prečo Skyway a respektíve čo ten Skyway je, tak ako môžete vidieť aj na tomto obrázku, bavíme sa o nadúrovňovom dopravnom systéme, čiže je to dopravná technológia, ktorá je na druhej úrovni, to znamená, že nad zemou v rôznej výške, niekde to bude len pár metrov, treba 5 metrov nad zemou, niekde to bude aj 50 metrov, bude to záležať hlavne od toho, kde budú takéto trate postavené, a aký bude ten relief krajiny a podobne. Je to inovatívna dopravná technológia, ako som už spomínal, a výnimočné je hlavne v tom, že nebudú tu žiadne dopravné zápchy. Tie dopravné prostriedky môžu ísť aj veľmi často za sebou, dokonca to rozpätie je len v zopár sekundách, nejaké 2-3 sekundy, takže vôbec nemusia ľudia čakať dlhý čas, nebudú tam žiadne prestoje. Takisto táto technológia je výnimočná v tom, že je to jediná dopravná technológia, ktorá neznečisťuje životné prostredie.
Čiže je to veľmi ekologický projekt a aj vďaka tomu má stále väčšiu popularitu, zvyšuje sa záujem, dá sa povedať, každý deň. A už aj je tento projekt stále viac medializovaný, hlavne na internete, na rôznych webových stránkach a podobne. No a samozrejme aj už v televíziách sú rôzne šoty, alebo v nejakých časopisoch, novinách a tak ďalej. Hlavný pohon je na elektrickú energiu, čiže to zase súvisí s ekológiou. Nebudeme nejako znečisťovať to ovzdušie. To je ďalšia veľmi podstatná vec, pretože dosť máme znečistenú našu planetu, naše ovzdušie. A je na čase niečo s tým začať robiť, pretože my sme výrazne závislí od prírody a ak si zničíme tú prírodu, tak vlastne zahubíme seba. Kľudne sa môže stať, že ak to pôjde takým tempom, ako táto spoločnosť momentálne smeruje, tak o 200-300 rokov možno zanikne ľudstvo. Verím, že sa tak nestane a verím, že aj tento projekt tomu výrazne prispeje. Čo sa týka toho, tak ďalšou výnimočnou vecou je to, že vieme takéto trate postaviť takmer kdekoľvek, v akomkoľvek teréne. Či sa bavíme o púšti alebo o močiaroch, ponad lúky, pasienky, polia, ponad lesy, cez hory a tak ďalej. Čiže fakt takmer všade, dokonca sa táto doprava bude budovať aj na miestach, kde momentálne nefunguje žiaden dopravný systém. Tých výhod je veľmi veľa, postupne ich budem odkrývať. Možno ani nepoviem úplne všetky. Ale nie je to až také najdôležitejšie. Dôležité je vidieť tú podstatu a tých informácií je dosť veľa zverejnených, takže potom, koho to bude zaujímať viac, tak vie čerpať ďalšie a ďalšie informácie hlavne z internetu. Ak sa bavíme o tej súčasnej doprave, tak ako som načrtol, je stále viac a viac problémov, či už súvisia tie problémy s počasím, ktoré tiež dosť ovplyvňuje to cestovanie, či už ľudí, alebo aj tovarov a materiálov. Či sa bavíme o nejakej poľadovici, snehovej kalamite, a to zažívajú ľudia po celom svete, ani my nie sme nejakou výnimkou. Minule bola dosť ťažká nehoda na diaľnici, čo bola poľadovica. Myslím, že nejakých 30 aut sa tam zrazilo niekde blízko Tatier. Takže to sa stáva aj u nás. Bohužiaľ, a hoci kedy to má veľmi tragické následky. Zase v tom arabskom svete majú bežne piesočnaté búrky. Potom na iných územiach sú rôzne tornáda, tsunami, zemetrasenia, takže tá príroda stále vie ukázať svoju silu a preto na mnohých miestach ani nie sú asfaltové cesty, železnice a ani ďalšie súčasné dopravné systémy, pretože to napríklad nedovoluje ani počasia alebo na tú oblasť to nie je vhodné. Ďalší veľký problém je s prepravou rôznych tovarov a materiálov, čiže rôzne náklady. Jednak väčšinou sa tá nákladná doprava realizuje prostredníctvom kamiónov. Aj na Slovensku by som povedal, že hlavne my, čo dennodenne šoferujeme, to cítime, že tých kamiónov je ako keby stále viac a viac na tých cestách. A to tiež nemôže ísť do nekonečna takým tempom, lebo tie kamióny výrazne brzdia tú osobnú dopravu. Naviac nám znečisťujú cesty a ešte aj znečisťujú, respektíve ničia cesty a znečisťujú ovzdušie.
No a na to je tiež riešenie veľmi jednoduché. Prostredníctvom Skyway takéto unikonty sa budú vyrábať a aj kontajnery alebo aj rôzne iné dopravné moduly sa budú používať na prepravu rôznych tovarov a materiálov. Ďalší veľký problém v súčasnosti je práve s tou osobnou dopravou, hlavne vo veľkých mestách. Kľudne aj čo sa týka treba z tej Bratislavy, aj u nás najväčšie mesto na Slovensku, tak ľudia z okolia Bratislavy by vedeli rozprávať o ranných a poobedňajších zápchách, kedy tie zápchy sú bežne aj 2-3 hodiny, keď je tá špička. Ešte väčšie zápchy sú vo veľkomestách, ako je napríklad Los Angeles, ja neviem, Tokio, Peking, Mexico City a ďalšie niekoľko miliónové mesta, kde to hoci kedy vyzerá aj takto, ako na tomto obrázku, ale tie cesty sa nedajú do nekonečna rozširovať a preto práve ten Skyway, respektíve tá Skyway technológia je ideálna na vyriešenie tejto aktuálnej situácie, kedy hlavným cieľom projektu Skyway je odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru. Lebo ak ľudia začnú cestovať na tej druhej úrovni, čiže nad zemou, tak určite bude menej aut na cestách a tým pádom sa zefektívni tá doprava aj na tých diaľniciach a rôznych cestách. Tu sú ešte obrázky ohľadom tej prepravy nákladov. Veľké problémy sú aj v prístavoch. Na mnohých miestach sú tie prístavy preplnené kontajnermi. Občas sa stáva, že aj sa nejaký ten kontajner stratí, alebo že to trvá dlho, tie rôzne prekladky a podobne. A napríklad z Číny väčšinou vozíme tovar do Európy práve na lodiach a trvá to 2-3 mesiace, niekedy aj dlhšie. Naviac to nie je úplne lacná záležitosť. A ešte tým aj sa znečisťujú tie naše moria a oceány. Aj na to je riešenie od Skyway dopravy a to sú tie unikonty, ktoré som už ukazoval. Toto nie sú prvé pokusy o nejaké riešenie dopravy iným spôsobom, ako sú tie bežné súčasné dopravné systémy. Ale doteraz, čo boli nejaké pokusy, tak všetky boli neúčinné. Zase na druhú stranu môžeme povedať, že táto Skyway technológia sa vyvíja už vyše 40 rokov a preto je prepracovaná do najmenších detailov. Takže tu sa fakt myslelo na všetko a preto ja som o tom presvedčený a nie je to len môj názor, že táto doprava nielen, že sa presadí na trhu v najbližších rokoch, ale je dosť možné a vysoko pravdepodobné, že Skyway doprava možno o nejakých 15-20 rokov bude tá nosná doprava a tá hlavná spomedzi všetkých, ktoré v súčasnosti existujú. Samozrejme, to ukáže až čas, ale všetko k tomu smeruje a tie výhody, ktoré tu sú, tak sa nedajú nejako brať na nejakú ľahkú váhu, by som to povedal takto. Ešte rád upozorním na jeden dôležitý faktor a to je to, že keď som ja vstupoval do projektu pred vyše 3,5 rokmi, tak celý tento projekt bol čisto len v rovine nejakej vízie a boli plány, čo všetko sa plánuje uskutočniť, ale teraz už tento projekt je úplne inde. Napríklad aj čo vidíte pred sebou tieto obrázky, tak to sú všetko dopravné prostriedky, ktoré už skutočne existujú a všetky tieto sú aj certifikované. Takže už takto sme ďaleko. Ja som sa osobne už aj viezol v tejto doprave, takže
Určite môžem len odporúčiť a som si istý, že behom najbližších rokov ľudia sa budú bežne prepravovať na takýchto dopravných prostriedkoch. Čo sa týka toho, tak Skyway ide riešiť nielen osobnú, ale aj nákladnú dopravu. V tomto je spoločnosť Skyway veľmi výnimočná a dá sa povedať jedinečná a jediná na svete, ktorá ide komplexne riešiť celkovo odvetvie dopravy ako také. Napriek tomu, že v doprave fungujú tisícky firiem v súčasnosti, tak nikto nezastrešuje celé odvetvie komplexne. Tým pádom je tu veľká medzera na tom trhu v doprave a práve tu chce Skyway zaplniť v najbližších 10-15 rokov. A to tým, že ide riešiť 5 rôznych typov dopravy. Čiže nie jeden, nesústreďuje sa len napríklad na osobnú dopravu, ale aj osobnú, aj nákladnú, aj vysokorýchlostnú, aj vyhliadkovú alebo turisticko-rekreačnú a dokonca aj hyperrýchlostnú, čo bude rýchlosť vyše 1200 km za hodinu. Táto posledná ešte nie je pripravená, tá je vo vývoji, ale všetky zvyšné 4 v podstate už sú pripravené a postupne sa začnú realizovať aj už v jednotlivých krajinách po celom svete. Tu môžete vidieť prvé dva modely, ktoré boli zostrojené. Bolo to ešte v roku 2016, v druhej polovici. A presne tieto dva modely boli aj prvýkrát vystavené a odprezentované na Inotrance v roku 2016, konkrétne to bolo v septembri v Berlíne. Tam aj ja som prvýkrát pochopil, že fakt tieto veci sú skutočné a že sa nebavíme len o nejakej vízii alebo nejakej virtuálnej realite, ale že tieto veci v najbližších rokoch môžem povedať, že možno aj zmenia ten svet v doprave tak, ako ho doteraz poznáme. Ja verím, že táto doprava bude prelomová, alebo možno až taká revolučná a čo skoro veľa ľudí sa dozvie o tejto doprave, lebo nerobia sa nejaké veľké mediálne kampane, ale postupne aj spoločnosť Skyway získava stále väčší kredit a buduje si aj ten image, pretože ten je tiež v súčasnosti veľmi, veľmi dôležitý. Toto je ďalší dopravný prostriedok Unicar, ktorý sa bude využívať na mestskú dopravu. Vyznačuje sa najmä tým, že tam sú miesta len na sedenie a toto je trojsekciový model. Do každej jednej sekcie vojde presne 6 ľudí, takže dokopy 18 ľudí. Bude aj viac sekciový model, ale existuje aj len jednosekciový, čiže len pre 6 ľudí. Toto je Unitrack pre nákladnú dopravu. Napríklad Štrk sa dá prepravovať v takomto dopravnom nákladnom prostriedku. Toto je zase Unitrans. Podobné niečo ako dopravník, čiže rôzne nerastné suroviny, napríklad aj uhlie, čierne uhlie alebo hnedé uhlie sa na tom dá prepravovať. Tento model je Univind, taký úplne taká ľahká štruktúra. Dá sa postaviť takmer kdekoľvek, dokonca aj v horách alebo na vyhliadkových miestach a na ťažko dostupných miestach, napríklad aj v lyžiarskych strediskách, v parkoch, v zoologických záhradách, prosto takmer kdekoľvek vás napadne. A čo sa týka tohto modelu, tak to je vysokorýchlostný unibus. Ten sa tiež bude používať len pre osobnú dopravu. Hlavne
hlavne čo sa týka na veľké vzdialenosti. Rýchlosť bude až okolo 500 km za hodinu, neskôr aj viac. A tento model bol prvýkrát vystavený na Inotrance v roku 2018. A ešte k nemu poviem, že nielenže ten dizajn je prepracovaný, ako možno vidieť aj na tejto fotografii, ale aj to vnútro, pretože fakt je to luxusný dopravný prostriedok. Vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa, ale má také vychytávky, aj ako je napríklad vyhrievanie sedadla alebo masáž sedadla. Prípadne je tam samozrejme, že nastavenie klímy, osvetlenia, dotyková obrazovka, kde si človek vie pozrieť nejaký nový film alebo pustiť obľúbenú hudbu. Bude tam dokonca v tom zabudovaná aj webkamera, čiže tieto dopravné prostriedky budú obsahovať všetky tie najmodernejšie technológie, či sú to rôzne kamerové systémy, bezpečnostné systémy, GPS, Wi-Fi, potom rôzne radary, senzory a tak ďalej. Ako ja už sa teším, kedy to začne jazdiť v jednotlivých krajinách a som si istý, že ľudia budú nadšení, že sa budú môcť prepravovať takouto jedinečnou a výnimočnou technológiou. Poďme ešte na chvíľku k tej technickej časti, ako to vlastne funguje, ale úplne v krátkosti. Koho by to zaujímalo viac, tak dám vám dole do chatu jeden materiál. Takže to je 100 otázok a 100 odpovedí ohľadom dopravného systému Skyway. Tam je komplet celá tá technologická stránka projektu rozobratá do najmenších detailov. Má to vyše 80 strán a viete si to potom naštudovať bližšie, ak by to niekoho zaujímalo. Takže aspoň v krátkosti, prečo strunová technológia? Úplne jednoducho, vo vnútri sú v podstate predpäté struny, to sú oceľové lana a tým, že tam je to napätie, predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Naviac tie oceľové lana sú zaliaté v betóne. Ten betón zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že tento dopravný systém je použiteľný za každého počasia. Či bude vonku extrémna horúčava alebo extrémna zima, tak nie je vôbec problém. Dá sa to použiť od plus 70 do minus 70 stupňov, čiže aj na tej púšti, alebo dokonca aj na Sibírii, alebo niekde aj v Antarktíde, kde sú extrémne mrazy, ale nie je vôbec problém. Samozrejme, že zatiaľ sa plánuje výstavba týchto tratí hlavne v miestach, kde sú najväčšie problémy s dopravou, alebo kde o to bude záujem. Čiže v Antarktíde zatiaľ nie je naplánovaný žiaden projekt. Ešte spomeniem, že tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať tie vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej bude tých 500 km za hodinu a pri hyperrýchlostnej až tých 1200 km za hodinu. Koľajnice sú až trikrát pevnejšie, ako sú klasické napríklad pri železnici a až 5-krát rovnejšie. Hlavne kvôli tomu betónu, ktorý vystužuje danú koľajnicu znútra a tá koľajnica sa nejako nebude deformovať ani pri nejakých teplotných výkyvoch. Poznáme tri varianty trati, a to je polotuhá, tuhá a pružná. Samozrejme, že platí čím jednoduchšia výstavba, to je napríklad pri tej pružnej, tým môžu byť od seba ďalej vzdialené tie piliere. Čiže napríklad pri tej pružnej to môže byť aj viac ako kilometr. Pri tej tuhej je to menej, alebo pri tej polotuhej. Čiže budú rôzne varianty,
Tiež to bude záležať od toho, kde sa to bude stavať a hlavne na aký účel. Či to bude nákladná doprava, či to bude osobná doprava alebo kombinácia. Tak ako môžete vidieť na tomto obrázku v strede, na túto tuhú trať vieme naraz nainštalovať dva systémy, či už z hora alebo z dola, pretože sa používa závesný systém, to je z dola, je to na tej kolejnici zavesené, alebo návesný systém, to je z hora, že je to na tom položené z hora. Hlavný pohon bude zabezpečovať takéto motokoleso, to vymyslel zakladateľ pán Junický. Má na to patent, čiže hlavný pohon je tá elektrická energia a dokonca Skyway dokáže jazdiť aj napríklad na zemný plyn, metán, vodík alebo aj ďalšie ekologické palíva. Takže zase sme pri tej veľmi dôležitej ekológii, čo som už viackrát načrtol. Poďme k ďalším výhodám. Jedna z výhod je aj nízky odpor vzduchu. Je k tomu prispôsobená aerodynamika jednotlivých dopravných prostriedkov. Najviac samozrejme to je prepracované pri tom vysokorýchlostnom modeli, ktorý dokáže vyvinúť rýchlosť až tých 500 km za hodinu. A čo ešte spomeniem, že dokonca tá aerodynamika je oveľa lepšia ako pri klasickom automobile. Taktiež bude veľká úspora paliva. Sú rôzne prepočty, tak podľa jedného prepočtu vďaka Skyway technológii sa dokáže ušetriť vyše 880 tón paliva, ako náhle sa začnú ľudia prepravovať touto novou inovatívnou technológiou. Potom sú aj ďalšie rôzne porovnania, treba so súčasnými dopravnými systémami, čo sa týka rôznych parametrov, napríklad na týchto obrázkoch tu je znečistenie ovzdušia. Samozrejme, že ako som povedal, Skyway úplne minimálne nejaké znečistenie, čiže je to jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k tomu životnému prostrediu. Takisto bude tu nulová nehodovosť, čiže veľmi dôležitá je otázka bezpečnosti. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne, a to najmä z troch hlavných dôvodov. Sú vylúčené zrážky s inými dopravnými prostriedkami, pretože väčšina dopravných systémov sa sústreďuje na tú prvú úroveň, čiže na zem, mimo lietadiel, ale tie sú tiež moc vysoko, takže nehrozí nejaká priama zrážka. A taktiež po druhé, nehrozí zrážka ani s ľuďmi a po tretie ani so zvieratami. Aj u nás sa stáva, že skočí jeleň, srna, diviak, pes pod auto a niekedy to končí aj katastrofálne, či už pre posádku alebo pre nejakého člena tej posádky z toho automobilu. No a samozrejme aj pre tie zvieratá. Ďalej, či už sú to náklady na výstavbu alebo aj prevádzkové náklady, aj v tomto bude Skyway lepší ako všetky súčasné dopravné systémy a taktiež spotreba energie alebo aj kapacita prepravy. Dokonca tá kapacita je ešte väčšia ako je napríklad kapacita metra, čo metro sa považuje za jeden z dopravných systémov, kde je najvyššia kapacita celkovo. Čo sa týka ďalšieho ukazovateľa, tak to je hlavne čas prepravy, ale aj tie náklady na prepravu. Čiže ak sa bavíme o nejakom lístku, tak bude to veľmi lacné pre ľudí a veľmi dostupné cenovo. Je prepočítané, že zhruba na tých 500 km by lístok mal stať okolo 8 až 10 dolárov, čo je veľmi priateľná suma.
A v tomto Skyway je jednoznačne najlacnejší oproti všetkým súčasným dopravným systémom. Taktiež veľmi dobre obstojí aj v čase prepravy. Zatiaľ len letecká doprava je rýchlejšia, pokiaľ nie je ešte vyvinutý ten hyperrýchlostný systém, lebo tam potom to bude rýchlejšie aj ako letecká doprava. Ale ak to porovnáme treba aj s tým, že keď človek letí lietadlom, tak musí byť minimálne 2 hodiny pred odletom skôr na letisku a potom, keď pristane, dokiaľ si vyzdvihne batožinu a podobne, tak mu to tiež zaberie určitý čas. Tak aj na veľké vzdialenosti ten čas prepravy, čo sa týka Skyway dopravy a čo sa týka napríklad tej leteckej dopravy, tak bude veľmi, veľmi porovnateľný. Ešte posledné porovnania. A ako som povedal, popri Skyway projektu, tak sa skúšali aj iné inovatívne spôsoby a rôzne riešenia. Niektoré sú tiež ešte len vo vývoji, ako napríklad ten posledný Hyperloop. Možno ste niektorí o tom počuli. Respektíve začal to vyvíjať Elon Musk, teraz to už riešia aj ďalší ľudia. Len všetky tieto systémy majú jednu veľkú nevýhodu a to je tá nákladovosť, že sú veľmi drahé. Napríklad ten Hyperloop na kilometr bude vychádzať vyše 100 miliónov, čo je obrovská položka a v porovnaní so Skyway dopravou to je 30, pomaly viac než 30 násobne viac. A dnes, čo sa šetrí všade, kde sa dá, tak určite aj to je jedna z najväčších výhod Skyway technológie, že si takéto trate budú môcť dovoliť všetky krajiny, aj tie najchudobnejšie, pretože v každej krajine sa treba prepravovať, niekde sú cesty v dezolátnom stave, alebo tie železnice a treba obnovovať tie dopravné trasy. A práve toto je cesta jednak ako postaviť lacné dopravné trate a ďalšia vec je inovatívne, čiže na tej druhej úrovni, aby bola odľahčená tá dopravná infraštruktúra. Toto video neviem teraz spustiť, lebo tento program, respektíve táto aplikácia nám to nedovolí, ale to je videjko práve na ten hyperrýchlostný systém, ktorý zatiaľ je vo vývoji a to bude vo vakuovej trubici a preto to bude môcť dosiahnuť tú obrovskú rýchlosť. Ale to je otázka určite ešte niekoľkých rokov, aj keď v poslednom rozhovore, ktorý je zverejnený od pána Junického, tak zakladateľa projektu, tak on tam spomínal, že už majú aj na to vyhradené územie, kde budú stavať prvú testovaciu trať. Takže sám som zvedavý, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Keď sa bavíme o Skyway spoločnosti, tak už spolupracuje s viacerými významnými firmami. Jednak je to Dassault Systèmes, francúzska spoločnosť, ktorá má na starosti hlavne ten software, či už je to 3D modelovanie, alebo aj ďalšie veci, ktoré s tým súvisia. Ďalšou významnou firmou, ktorá spolupracuje na tomto projekte, je napríklad švédska oceliarská spoločnosť SSAB, ktorá má vyše storočnú históriu, takže tiež je to už 10 ročiami preverená firma a mnohé ďalšie a hlavne veľa firiem určite v najbližších rokoch začne spolupracovať a bude sa či už možno priamo alebo nepriamo
spolupodieľať na vytvorení celého toho komplexu, lebo tieto trate sa budú budovať desiatky rokov. A ja neviem, o desiatky rokov už sa môžeme baviť o tom, že budú milióny kilometrov takýchto trati po celom svete. Samozrejme, že najprv treba začať. Začína sa teraz v Emirátoch a aj o to sa najviac pričinil tento pán, ktorého teraz vidíte na svojom monitore, čiže celým menom Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktor tej strunovej technológie a zároveň aj podnikateľ. Len o ňom by som vedel rozprávať možno skoro celý webinár, ale nie je to dnešnou témou. Aspoň okrajovo spomeniem, že on túto technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. To je veľmi dôležitý fakt, pretože preto je to prepracované do najmenších detailov a preto všetko postupne sa rieši a hlavne urýchľuje. Ja už len za to obdobie tých 3,5 roka vidím, kde sa to celé posunulo, že predtým to bola čisto len vízia a teraz už väčšina vecí je zhmotnených. Aby ste ešte mali lepšiu predstavu, tak dám vám teraz dole do chatu aj odkaz na jednu takú videoprezentáciu. Má to okolo 4 minút, tak potom po tomto webinári určite odporúčam si to video pozrieť na tom YouTube a tam uvidíte už reálne zábery, ako táto doprava funguje v tom Bielorusku, kde sú postavené testovacie tráte. Ešte spomeniem pri pánovi Junickom, že má vyše 150 vynálezov a vyše 80 patentov registrovaných po celom svete. Napísal mnoho dôležitých vedeckých prác a za svoju činnosť získal aj viacero významných ocenení rôznych diplomov, certifikátov a podobne. Toto sú ešte prvé zábery, kedy vlastne on sa začal venovať tejto technológii už v 70. rokoch a táto fotka je z prvého testovania ešte začiatkom roku 2001-2002. Takže toľko k tej histórii. Koho by aj tieto veci zaujímali podrobnejšie, tak toto je osobná stránka pána Junického, či už v angličtine alebo v ruštine, ale Google prekladač vám to preloží aj do slovenčiny, ak to niekoho bližšie bude zaujímať, tak viete si tam pozrieť aj tie veci z tej histórie. Ešte krátko k tým patentom. Ako som povedal, je ich vyše 80 po celom svete. Tu sú aspoň niektoré vyobrazené. A čo sa aj mne osobne veľmi páči, že firma, respektíve spoločnosť Skyway sa pravidelne zúčastňuje na rôznych podujatí, ktoré súvisia s dopravou. Či to je ten spomínaný Inotrans v Berlíne každé 2 roky, alebo teraz bude to Expo v Dubaji, alebo rôzne výstavy a konferencie, či to bolo v Moskve, v Sydney, v Berlíne, v Singapúre, v Dubaji, v Bielorusku, v rôznych krajinách a na rôznych miestach. Takže aj to je dôkaz o tom, že o sebe dávajú vedieť a že si budujú ten imidž a že majú nakročené k tomu byť v budúcnosti tou vedúcou spoločnosťou minimálne na tom dopravnom trhu a ak nie celosvetovo. A ja verím, že Skyway raz bude patriť medzi tie najúspešnejšie firmy sveta. Možno, že to je veľmi smelé vyhlásenie, ale mám dostatok informácií o tom a to tiež nepoznám všetko, pretože o tomto projekte nevie nikto všetko, dokonca ani samotný zakladateľ, keďže on nemá na starosti napríklad tú stránku financií.
ale on skôr rieši tú technologickú stránku. Tiež je dôležité spomenúť, že firma má rôzne certifikáty, či už niektoré boli povinné, niektoré dobrovoľné, ale majú ISO 9001, ISO 14001, ISO 40001 a aj, ako som povedal, väčšina tých dopravných prostriedkov mimo toho vysokorýchlostného modelu, tak je aj certifikovaných, čiže aj samotné dopravné prostriedky sú certifikované. Vlastne už aj jednu celú veľkú budovu administratívnu v Bielorusku, konkrétne v Minsku. Bol som tam aj osobne na prízemí, respektíve na prvom poschodí, tak je kancelária pána Junického. Tam som bol aj ja. Bohužiaľ, on bol vtedy na pracovnej ceste v Emirátoch, ale ujala sa našej skupinky jeho pani manželka Nadežda, čiže ona nás prevádzala a aj nám veľa vecí vysvetlila a ukázala. Ďalšiu vec, čo chcem spomenúť, veľmi podstatnú, je to, že pred niekoľkými rokmi pracovalo v spoločnosti alebo spolupracovalo s pánom Junickým len zo pár nadšencov, to môžeme povedať. Boli to ľudia do necelého počtu 10, čiže fakt veľmi malá skupinka. A teraz firma už zamestnáva vyše 1000 vysoko kvalifikovaných zamestnancov. Čiže už to nie je malá a ani stredná firma, ale je to veľká firma, ktorá sa každým rokom stále viac a viac rozrastá a ten rast je stále rýchlejší a rýchlejší. Takže možno o 5 rokov a viac už nebude mať 1000 zamestnancov, ale je o jednu nulu viac alebo ešte viac. Takže uvidíme, čas všetko ukáže. Vlastne už aj vlastné výrobné priestory, rôzne výrobné fabriky a v jednej z nich, konkrétne v tejto, som tiež bol osobne na exkurziu. Čiže o týchto veciach, čo vám hovorím, to nie sú, čo by som si ja nejak niekde načítal, ale väčšinu som fakt, že aj vyskúšal na vlastnej koži, ako sa hovorí, a nie je nič viac ako vlastný zážitok. Môže vám ktokoľvek rozprávať, čo chce, môže vám ukazovať videá a neviem čo všetko, ale keď vám vie zdokladovať ten jeho zážitok alebo tú jeho vlastnú skúsenosť, tak to je to najviac. A ako sa hovorí, môžeme stratiť priateľov, môžeme stratiť peniaze, ale tie zážitky nám nikto nikdy nezoberie. To platí aj pre mňa a ja som preto rád, že fakt, že konkrétne s touto technológiou som si zažil už celkom dosť a verím, že ešte oveľa viac ma len čaká. Čo sa týka ďalšej veci, tak je Ekotechnopark. Už som spomenul Bielorusko, tak konkrétne ten Ekotechnopark sa práve nachádza v Bielorusku, v tomto mestečku Marina Gorka. Je to nejakých 60-70 km od hlavného mesta Minsk. Tento ekotechnopark slúži ako také vývojové, predvádzacie, testovacie a certifikačné stredisko. Čiže všetka tá výskumná vývojová práca sa odohráva hlavne tu, na rozlohe 36 hektárov. Ja osobne som bol v tom ekotechnoparku už 4 krát, čiže tiež som to videl viackrát na vlastné oči a tu som sa aj na tom viezol. Rozmýšľam, či ešte niečo poviem. No, keď som spomínal ten Ecofest, ktorý sa znova bude konať v lete v Bielorusku, tak to je práve na tomto mieste. A posledný Ecofest, čo bol v auguste minulého roku, sa vyznačoval práve tým, že všetci ľudia, čo sa tam zúčastnili osobne, mali možnosť sa na tom previesť a pre vyše 90% ľudí to bola ich prvá jazda v živote.
Takže bola tam veľmi dobrá atmosféra a každému odporúčam sa tam ísť osobne pozrieť a zistiť, že o čom to celom vlastne je. Ďalšie také dôležité centrum sa momentálne buduje v Emirátoch, konkrétne v mestečku Šaržah. Je to vlastne vedľajší Emirát vedľa Dubaja. Aj tam som bol osobne v máji minulého roku. Čiže teraz sa tam buduje to inovačné centrum, dokonca tam bude aj univerzita, kde sa budú učiť a vychovávať ľudia, ktorí potom budú pracovať pre spoločnosť Skyway. Čiže až takto ďaleko je ten celý projekt momentálne rozpracovaný. A prečo tie Emiráty? Tak z jednoduchého dôvodu, ak niekto z vás bol v Emirátoch, tak určite mi dá za pravdu, že Emiráty, Spojené arabské Emiráty v súčasnosti patria už medzi tie najrozvinutejšie krajiny sveta. Možno už sú úplne tí naj, čiže number one, ako hovoria Američania. A oni chcú všetko najlepšie, najrýchlejšie, najdokonalejšie. A aj preto ich tento projekt veľmi zaujal a chcú túto technológiu, chcú inovovať aj oni svoje dopravné systémy, napriek tomu, že majú celkom dobre vybudovanú tú dopravnú infraštruktúru, ale vždy je čo zlepšovať. A hlavne aj oni si uvedomujú, že tú ropu ani oni nebudú mať večne, čiže aj oni už hľadajú stále viac rôzne alternatívne možnosti a Skyway je z tých vecí, ktoré momentálne existujú na tom trhu, určite, určite tá najlepšia. Čo sa týka toho, tak aj rôzni tí šejkovia, či je to tento pán Muhammad Al-Qasimi, alebo aj ďalší, toto je syn jedného z najdôležitejších ľudí v Emirátoch, celým menom sa ten najdôležitejší človek a jeden z najbohatších ľudí na svete volá Mohamed bin Rashid Al Maktoum. Čiže toto je jeho syn Mohamed. Pochádzajú z kráľovskej rodiny Al Maktoumovcov a v Emirátoch ho veľa všetko ľahšie je schodné ako treba v Európe. Tam nie je taká byrokracia ani korupcia. Takže oni keď chcú túto dopravu tam zaviesť čím skôr, tak určite to je oveľa schodnejšie ako v tej Európe, ako som spomínal. Čiže začne sa v tých Emirátoch, potom celkovo v tom arabskom svete aj v ďalších krajinách, ako je Saudská Arábia, Bahrajn, Kuwait, Katar a podobne. Ďalej sú rozpracované projekty v Afrike alebo v Ázii, v Austrálii. No samozrejme aj u nás v Európe, alebo aj v Severnej či Južnej Amerike. Nedá sa začať naraz, takže postupne sa budú takéto trate budovať v jednotlivých krajinách po celom svete. Bol už aj summit v Emirátoch vládny vo februári minulého roka, čiže zhruba pred rokom a oni vtedy rozhodli, že zo štátneho rozpočtu dajú vyše 20% práve na to inovovanie tej dopravy a jedným z tých nosných projektov je práve Skyway technológia. Tu je ešte trošku taká mapka, že sú dve hlavné centra a to je v Bielorusku a v Emirátoch a odtiaľ sa technológia postupne implementuje do všetkých krajín sveta. Samozrejme, bude sa to budovať roky a desiatky rokov, ako som už načrtol. A doteraz bolo to najvýznamnejšie centrum práve v Bielorusku. Každoročne sa tam tej prehliadky zúčastnilo mnoho významných delegácií, či rôzni politici, alebo veľkí investori, rôzni podnikatelia alebo z veľkých firiem, tak teraz už aj v tých Emirátoch minimálne tí šejkovia si to tam pozreli a dokonca už je postavená aj
prvá testovacia trať, ktorá je dokončená práve v tom centre, v tom Šaržah. Čiže tento projekt je úplne už skoro na konci tej startup fázy. Tá startup fáza je vlastne taká prípravná alebo počiatočná fáza pred tým hlavným vstupom na ten trh. Momentálne je tento projekt už v 14. etape, pretože tento, respektíve tá startup fáza sa delí na 15 etap, tak ako to máte znázornené. A teraz už sme v 14. etape, takže zostáva ukončiť 14. a 15. A celý tento projekt v takejto podobe, ako momentálne je, keď sa bavíme o tom, že ľudia to môžu podporiť finančne, tak sa potom uzavrie. Takže táto investičná príležitosť tu nebude večne a už vôbec nie, že dlho. Je to otázka možno niekoľkých mesiacov. Väčšinou sa rozpráva, že maximálne do konca roka uvidíme, aká bude reálna situácia. Ale poďme k teraz tej úplne najdôležitejšej časti, pretože doteraz sme sa pozerali na celý tento projekt, čo priniesie či už nám ľuďom pri premiesňovaní, respektíve pri preprave tovarov a materiálov, alebo aj čo priniesie našej planéte a tej ekológii. Ale tento projekt sa spája aj s veľkou investičnou príležitosťou, keďže dajú sa kúpiť podiely danej spoločnosti. Je to spravené cez crowd investing, čiže kolektívne investovanie. Ľudia z celého sveta, ktorí mnohí sú nadšení, že táto doprava prichádza, že zmení veci výrazne k lepšiemu, tak podporujú tento projekt z rôznych dôvodov. Najväčšia skupina ľudí je samozrejme z dôvodu toho, že chcú na tom zarobiť, pretože nielen tento projekt, ale celkovo doprava je o veľkých peniazoch a tým pádom, ak sa Skyway stane tým hlavným hráčom na tom trhu, tak to bude o veľkých peniazoch a práve potom tie peniaze, čiže tie zisky firma bude rozdeľovať všetkým svojim investorom cez dividendy, čiže podiel na zisku. Takže čím viac podielov bude vlastniť ktokoľvek, koho zaujal tento projekt, tak tým viac potom na tom bude profitovať. Momentálne sa predávajú rôzne balíčky tých podielov. Napríklad veľmi výhodný je tento, kde sa investuje 3x po $1000, kde za prvých investovaných $1000 je 33 tisíc podielov, za druhých 38 tisíc podielov, za tretiu tisícku je 47 tisíc podielov, alebo dá sa investovať 2x $300, sú aj detské balíčky. No a poďme k, sú aj napríklad pre veľkých investorov, lebo prichádzajú rôzni, či už aj firmy, alebo podnikatelia, alebo ľudia, ktorí majú väčšie finančné rezervy niekde odložené, tak dá sa investovať aj jednorazovo od sumy $25,000, čiže 25 tisíc, 50, 100 tisíc, 150 tisíc sú ľudia, je ich zatiaľ len zopár, ale sú už ľudia, aj ktorí dali aj viac ako $1,000,000 ako investíciu, ale poďme k takým dostupnejším, čo sú dostupné aj pre bežných ľudí, lebo tých je samozrejme najviac a tí si aj najviac môžu pomôcť. Lebo keď je niekto milionár, tak on už má relatívne dostatok peňazí a určite netrie biedu, ale vďaka tomuto projektu sa môžu zabezpečiť aj tí bežní ľudia, ktorí nezarábajú 10 tisíce, 100 tisíce ani milióny. A aj napriek tomu sa môžu zúčastniť na tomto projekte a vedia zainvestovať rôzne sumy. Začína to od sumy $25, kde to je najnižšia splátka.
Toto všetko sú splátkové programy, kde je veľká výhoda práve to, že netreba dať celú investíciu jednorazovo naraz na začiatku, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Tých splátok je presne 10. A ako som povedal, najnižší balíček je suma $25 mesačne, potom je 50, 100, 200, 500, 1000 mesačne, 2500 alebo aj 5000 mesačne. Na Slovensku sú najviac predávané $200 mesačne, dosť je tento balík 200 mesačne, dosť je obľúbený aj ten 500, niektorí ľudia si berú $100 mesačne, každý podľa toho, koľko si on môže dovoliť a koľko chce hlavne si zakúpiť tých podielov. Poďme na konkrétny príklad, trebárs ten najviac predávaný balík $200 mesačne, za 10 mesiacov dokopy ten človek splatí $2000. V eurách to samozrejme vyjde trochu menej. Potom získa ten investor 66 000 podielov. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. To znamená, že za každý investovaný dolár získa ten človek 33 podielov. To je diskont, koeficient alebo aj zľava. Ten diskont vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže ak to premietneme do reči čísel alebo aj konkrétnej sumy, tak za jeden investovaný dolár má tých 33 podielov, čiže ako keby minimálne tých $33 v budúcnosti. Ak bude mať aj akcia, keď už pôjde firma o niekoľko rokov na burzu, ak bude mať hodnotu reálnu minimálne ten $1, tak o takej sume sa bavíme. Ale to, že bude mať $1 hodnotu, o tom ja nepochybujem, ale hovorí sa, že neskôr bude mať jedna akcia hodnotu niekoľko desiatok a neskôr aj niekoľko stoviek dolárov. Samozrejme, to nebude z roka na rok. Taký projekt neexistuje, že by takéto peniaze vedel vygenerovať za krátky čas. Tu sa bavíme o reálnych veciach, žiadne nejaké vzdušné zámky alebo nejaké sľuby, pretože toto je reálny projekt, ako som vám ukázal aj cez obrázky a aj ja viem dosvedčiť, keďže som sa fakt zúčastnil na viacerých tých podujatiach, že tieto veci sú reálne a je už len na každom z nás, či tomu uverí alebo bude ten neveriaci Tomáš, ako sa hovorí. Je ešte možno získať aj naviac bonusové podiely, až 2000 podielov, a to vtedy, ak je zaplatená dvojitá splátka ten prvý mesiac, to znamená, že namiesto 200 sa zaplatí 400, tým pádom sa to splatí o jeden mesiac skôr, tak dokopy je to potom 68 000 podielov a ten diskont alebo tá zľava je 34 násobok. Verím, že to je zrozumiteľné. Keby náhodou nie, tak o chvíľu bude priestor na otázky. Čo sa týka toho, tak keď som vám ukazoval jednorazové balíčky, tak dajú sa investovať jednorazové aj nižšie sumy, ako je 25 tisíc. Tam to bolo určených pre veľkých investorov, ale sú ľudia, čo vedia zainvestovať aj 3500 alebo 5000 alebo 500, 1000, 2000. Každý si tu vie vybrať, začína to od sumy $50 jednorazovo. Samozrejme, že platí, čím vyššia je investícia, či už jednorazová, alebo aj na splátky, tak tým vyššia je potom aj tá zľava, čiže väčší počet podielov. Investovať môže ktokoľvek, dokonca aj dieťa, samozrejme za neho to potom platia rodičia. Začína sa od sumy $50, splátkové balíčky sú na dobu 10 mesiacov, to som hovoril. Celkovo už je okolo 500 000 investorov z celého sveta a tento počet rastie každým dňom. Aj na Slovensku už je
vyše 15 000 investorov, ktorí podporili tento projekt. O dividendách som rozprával, čiže tie sa budú vyplácať už z reálnych ziskov, možno už o rok, najneskôr o niekoľko rokov, reálne je to tak o 2 roky. Takže už nebudeme za tým čakať nejako dlho, samozrejme tie dividendy sa budú postupne zvyšovať každým rokom. Ďalšia vec, tie podiely, čiže tie budúce akcie sú aj dedičné, čiže aj ďalšie generácie sa vedia podieľať na tom, že ten človek dobre zainvestoval. Čo sa týka toho, tak je to, všetko je legálne. Sú tam tri dôležité zmluvy, či je to klientská zmluva, investičné memorandum alebo konvertibilná zmluva, čiže zmluva o pôžičke. Všetky tieto veci sú aj preložené v slovenčine, takže koho by to zaujímalo bližšie, tak vieme dodať dodatočné informácie. To je viac menej z mojej strany všetko, čo som vám chcel dnes odprezentovať. Je na každom jednom, či vidí v tomto projekte tú obrovskú príležitosť, ktorá sa tu ponúka, a či sa chce podieľať na tomto miliardovom biznise a možno najrychlejšie rastúcej spoločnosti budúcnosti, alebo sa radšej vydá iným smerom. Každý si je strojcom svojho šťastia a osudu, čiže každý má svoj život vo svojich rukách. A týmto by som dnešný webinár ukončil. A ak máte otázky, tak rád zodpoviem. Snažil som sa tento projekt predstaviť čo najlepšie viem, aj keď stále ten webinár poviem trošku ináč, ale tá podstata určite odznela. A ak nie sú otázky, tak o 2 týždne by mal byť znova tento webinár pre nových ľudí, ktorý je určený hlavne tým novým ľuďom. Ja však budem odcestovaný v Amerike. Cestujem už teraz v útorok, takže mal by to robiť potom za mňa pán Solár. Tak verím, že to tiež bude zaujímavé aj z jeho strany. Otázky nie sú, takže ja vám ďakujem za pozornosť a potom v marci sa možno s niektorými vidíme aspoň takto cez obrazovku. Takže majte sa krásne, pekný zvyšok dnešného večera a dovidenia, do počutia.